everybody to be measured by the same meter. Povedali starí rodičia, čo starí rodičia sú väčšinou také ako keby dozor nad rodinou, lebo tí mladší, tak tí majú také voľno-myšlenkárske postoje viac. Tak postoj asi taký, čo bolo, prespáva sa, ale teraz sa už len tešíme. Proste má 15 rokov, má dvoročného syna a oni sa tešia, to je super. A ďalej by som chcel pokračovať na tie práva už tie rýchlo, kým to by som už potom nemusel ja hovoriť. Tak je to asi raz, 2, 3, 4, 5, 6 bodov. Takže tak skrátke ich poviem. Čo cigán môže a čo sa mu stane. Takže cigán môže bielemu vynadať do bielých k... Zvyšok si to myslíte. Ak to urobí biely, tak samozrejme rasizmus ako vláda. A lenže keď to urobí cigán, tak sa mu nič nestane, lebo sa to považuje za ich prirodzený prejav. Vulgarizmus sa považuje za prirodzený prejav tejto menšiny. Tak ako nech sa nikto nehneva, keď toto je prirodzený prejav, tak ako fakt, keď s tým nemá nikto iný problém, na Slovensku už tí spomínaní Maďari a všetci títo, potom Vietnamci a tak ďalej, proste nikto, iba táto národnostná menšina, tak toto by sa malo určite riešiť. Potom ďalej. Cigán má právo na zdravotnú starostlivosť ako my. Lenže to, že do tej štátnej pokladnice neprispieje ani centom, to nikoho nezaujíma, ale to, že my k tomu prispievame a vlastne platíme aj tú zdravotnosť cigánov, tak keď to takto hovorím, už som v úvodzovkách rasistický. Potom ďalej, cigán má právo našu vlast zahraničiu hovárať. Toto by som chcel podotknúť vzhľadom na to, že Slabci, aký by v sebe nemali svoju národnú hrdosť, proste oni sa tak ľahko v úvodzovkách zapredajú. Proste napríklad tuto, keď by ste ohovárali, čo ja viem, Veľkú Britániu a ste akože občanom, verejne, tak je to vlastne zrada, alebo čo ja viem čo, a ide si sedieť. Nikoho nezaujíma, proste, čo ste ho tam ohováral. A cigán môže svoj hlas ohovárať v zahraničí a potom sa môže kľudne vrátiť naspäť a ešte žiadať štátnu podporu. A vlastne zahraničná sa ohovára za to, že sme mu málo dali tej podpory. To je taká pekná náväznosť. Potom cigán má právo získať byt len na základe svojej farebnej odlišnosti. Tuto by som veľmi chcel podotknúť, lebo dnešné mladé rodiny, čo ja viem, už je taký zvyk, že vydáva sa ženy, zakladá si rodinu v nejakej 30-ke, keď už zhruba majú ľudia dosť finančných prostriedkov. Ale dobre, niekto sa rozhodne v 25-ke, zalúbi sa a tak ďalej, ne? Tak si musí zobrať požičku, hypotekárny úver, boh vie čo, že by si mohol ten byt kúpiť. Pracuje, spláca to a tak ďalej. Cigán získa byt zadarmo. Teraz najväčšia strana bola, keď túto na Majakovského chceli vypratať tie byty, tak cigán nechcel robiť, kde on bude bývať. Dobre, prešiel sa zložil, postavil tam baráky na tie hlavní, všetko, a to nie, že viete, lebo sranda je dobre, oni tam postavili byty, však musia im to náhradu. Lenže oni to dali plne vybavené a za rok to bolo zdevastované, toto nikto nerieši. Oni tam vyhadzujú odpad pre bytovku. Dobre, mesto pošle traktory a techniku, že by to proste odpratali, to tiež nikto nerieši. Proste oni normálne ako keby boli VIP občania tohto štátu a dostanú všetko zadarmo a teraz sa to otočíme, bieli. Dobre, teraz nechcú vystavovať naše bytovky, lebo ja viem, idú z hore. Postavia mi druhý ten byt, všetko si musím zobrať do svojho starého bytu, nič mi tam nedajú, ešte stane sa, že podľa by boli dole. A skúsil by som niečo tam zničiť, okamžite nahrada škody. To keď biel niečo zničí, nahrada škody. Cigán, keď niečo zničí, nič sa nedeje, ešte ani na policii ho nezoberalo do smrti. Takže, fakt. Takže vôbec nezáleží, najlepšie za byt ani nezaplatí, ani nájomné, ani nič, proste ani daň. Proste on si tam iba žije, pohodička. A už prechádzam k posledným dvom bodom, aby som to nenaťahoval. Cigán, toto sa mi veľmi páči, má právo na mňa zaútočiť so zbraňou v ruke a bez strachu z obvinení z rasistického útoku. Keď to otočíme, ja keď na ňo zaútočím s nožikom, a to už by som mal na to určite nejaký dôvod, tak budem trestaný. Samozrejme, bude sa to všade zapíše, už ma nikto nezoberú do práce a bude to rasovo motivovaný útok a bude to taký problém, že
keď, čo ja viem, teraz vrah bežne dostane 5 rokov, napríklad ten, čo vo Veľkom Šariši je cigán, čo zabil tú predavačku kvôli drobným, a už Šarišský Michalán, presne, tak dostal 5 rokov. 5 rokov za vraždu. Však bieleho na 5 rokov zavrú za to, že tu na orypal auto, alebo že zrazu chodca na tom, a všetko sú to iba nehody. A cigán zavraždí proste človeka, on daj mu 5 rokov. A umyselne k tomu, to nie je také, viete, že tá náhodou sa stalo, sa mu vyšimkol nožík, proste on normálne umyselne zabil, ale dajú mu za to 5 rokov. Keby to urobil biely, tak ide na 20 rokov do básy a proste bez šance na skoršie prepustenie. No a posledné, cigán má právo zneužívať náš sociálny systém. Pokiaľ to ale preháňa, my to už nebudeme tolerovať. Má cigán právo žalovať našu republiku v zahraničí, ktoré mu potom v jeho isto neškrepiteľnom v úvodzovkách práve vyhovie. To typické Európska únia, proste tu sa im znižia dávky, Európska únia zakročí. I think that if in any other country would happen this, the problem would be solved more cruelly. I know that the thing is that anytime the gypsies are trying to not escape, but if gypsies are trying to go abroad to some other country, very often they are sent away because I think that people know that gypsy minorities is a problem and nobody wants this problem in their country. Normálne sú to obyčajní ľudia, tak ako tu na západe, proste sú to obyčajní ľudia, celý ten tlak vyvolávajú vlastne iba... I don't want to be considered as a racist, but I want to say that for everybody there should be the same rules. S tankami na Maďarov alebo že cigánov na mýtlu a také listy. Ale rozhodne by som... I think that they have a lot of advantages which other people do not have. I think this is not fair. Why somebody can get new flats, new houses, and the other one cannot afford to buy any flat, or only working like that? Young families who are working hard and they are paying taxes and everything, they can hardly afford to buy a flat or a house, and gypsies usually they can get their own flat or house from the state or from other organs. Tak tým sa nepomôže. Pomáha sa vlastne doslova nejakým kriminálnym živom, ktoré teraz dajú matke, čo aj nejaké 18-ročnej, čo má 3 deti byt, a o 18 rokov z tých detí budú vrahovia, ktorí... Why do we help only to some people, not to everybody, the same way?